Kúpil som teraz brutálny námet. Niečo ako Avatar, mixnutý Sofínou voľbou. Ale lepšie. Niečo ti tam nájdem, neboj. Hrab Alfredo! Onur! Ale veď, ako, teraz si mi telefonoval z Turecka. No však to bol vtip, aby ty sebe si myslel, že ja v Ankara a ja pritom tu. Mám tu teraz taký veľký diel s tureckým med a s kebab. No, tak ja, ale ty si úplne v šok, ty upadal. Ale šok. Ja som nemohol odolať, keď ty mne poslať fotku Kalo. Vieš, ja mám síce iba chodí na čas, ale aj čak s ním chcem vidieť. Tak to on teraz oddychuje na izbe, teraz ho nemôžeme vyrušovať. Aha. Dobre, ale natáčanie môžem pozrieť. Ako ti ide? Perfekto, darí sa nám každý jeden záber. Výborne si investoval, každé jedno euro. To tak poďme pozrieť. Na, tu v hotele. Tu v hotele, hej. Ale teraz máme pauzu. Počúva, mňa strašne mrzí, že si mi nezavolal skôr. Ja by som ti to tu tak rád všetko poukazoval. Vážne? Hej, no. No tak možno na budúce, no. Vieš čo? Keď ty tak veľmi chceš, tak ja všetko zrušiť a ja ostať a počekať. Aspoň uvidieť Kaldo. Čo teraz točíte? Povedz, hovor, čo točíte? Teraz točíme takú čo? Veľmi ťažkú scénu, ako mimozemšťania napadnú hotel a vysávajú ľuďom mozog z hlavy. Ty, ale to je bombový, to si rád pozerám. No, tak rád, možno na budúce, no. Alfredo, nesertím na. Alfredo! No, dobre, Onurko, ako chceš, to... Počkaj, idem to vybaviť. No. Aká krásna tvarička. Ja som herečka. A? Bambi N. Dobrý deň. A vy ste tiež producent? Nie, ja som investor. A to je viac ako Alfredo? Tak peniaze boli vždy najdôležitejšie. Dobre vedieť. Aj, Onurko, vybavené. Prepustil som ti svoj apartmán, takže môžeš sa aj zubytovať. Výborné, veľmi pekné od teba, ďakujem. Dobre, keď bude všetko pripravené, tak ťa zavolám na pliac, ja ho odprevadím. No nech neblúdi. Áno, nech neblúdim.